Takže ahoj lidi, dneska zahrajeme tady Dream Game a dávejte lajky, odběry a můžeme vyhrát. Jdeme na to! Yes baby! Oh yes, OG. Takže jdeme do toho. Dajte mi komentár, či ste ma našli. Ďakujem. Tak a ideme do toho. Dávejte lajky. Prosím, dávejte lajky. Lidi, asi už ste dali, že? A like pre šťastie. Aby sme vyhrali Squid Game. Dobre. A ideme do toho hra. Tak. Dobre. Dávajte všetky. Tak ideme. Dobre. Ideme do toho. Keby ste chceli vedieť, tak tá hra sa menuje Dream Game. A je to fakt dobrá hra a Green light. môže vyhraje. Fúha. Dobre. Čo sa vžíva na mňa ten šat? Green light. Dobre ľudia, takže ideme do toho. Green light. Konečne by som neumrel. Green light. A teda ideme. Dobre. No, ty si strážky, ty Green light. Green light. Tak a ideme. Green light. Green light. 3, 2, 1, Green light. Som to stihol. Ja, tak. Green Máme tam light. druhá hra. Nebude trošku Green light. šťastia, lebo jak vidím, že to bude asi Green light. odrezávať budem. 2, 2, 7. Green light. Jako skoro 2, 2, 2. Green light. Budem v tretej časti, jak bola tá Green light. skákanie cez vyhadlo. Green light. Ale fakt jo, Ero, kúkaj. Počkať. Okay. Dobre, takže ste to rozumeli, tak mi to napíšte do komentáru tuto dole. Tuto máte dobre. Takže píšte. Ja nechcem vyrezávat. Dobre. Ciu. Dobre. Počkej, ja si vyberám. Sakra, drahony. Do prčic. Prečo ja dostanem to najhoršie?
Dúfam, že to zvládnem, to je ťažké. Musíme to zvládnuť tu, ja. A už to, ty vogo, už to tu strieľa, Už to tu zatím, dobre. Fúha. A ideme, dobre. Takže, ľudia, aspoň, že sme to zvládli, to je aspoň dobre, ja sa idem húpať. To na húpačku. No. Takže ľudia, za chvíľu to a budeme sa húpať. Húpi, krúpi. Ja idem na tú húpačku, alebo čo to je? Na tú špielku. A ideme sa šmíkať. Sakra. Ok, ja sa šmíkam a ľudia, takže, jak som vám hovoril, like a subscribe. Hey, mama, môžeš dať like? Jasne, že môžeš. Dobre. Hej. Peňažky. Konečne penáze. Moje penáze. Ja si papám moju honiku. Takže to dáš tam new. Je to Arabka, alebo čo? Ja som to jediný Čech na serveru. Dobre. 9. Máme tu 6, 9. 6, 7. Dobre. Takže musíme vyhrať tu Squid Game, ja som hovoril. A není žiadny pas. Aha, je. Yes! Konečne. A... Yes, konečne som to zhodil. A fakt to nie je dobré. Ajaj, toto je tá najhoršia časť. Počkaj. Fuh! Sakra! Dobre. No. Uj! Počkaj, no môžem umrať. Dobre. Tak. Sakra! Ja to nezvládnem, ja umrem. Dobre, tak. Toto je moja najhoršia časť celej tejto hry. Skoro som to dal. Skoro som to dal do rytmu. Sakra. Prepačte, že nadávam, ale... A na YouTube ma budete menovať Quexplay. Jak sa tam menuje, dobre? Tak. Dobre, tak. Konečne, dobre. Ja to neprežijem. My asi prehráme, jak vidím. Dobre, takže ľudia. Dobre, tak. Konečne. Yes!
Konečne som to zvládol. Sakra, som to ľudia vedel. Takže, keď som umrel, tak u ďalšieho videa dajte like, odber a ďalšieho videa dajte odber a like, aby ste nezabudol komentárovať a zdieľať. Ďakujem a čau!